Narodil sa 23. septembra 1922. Má sestru žijúcu v Paríži, ktorá bude mať v tomto roku 14. júla už 105 rokov. Práve sestra, ktorá je mníškou Rádu svätého Vincenta de Paul, učila žiakov na francúzskom liceu v Teheráne a učila aj kráľovnú Farah Diba, dnes žijúcu v USA. Už od doby druhej svetovej vojny cestoval do zahraničia. Pôvodne študoval inžinierske staviteľstvo, no v roku 1948 ho zo štúdií vyhodili za hranie v kostole a jeho pôvod katolíckej rodine. Po 6 rokoch dostal papier, že jeho vylúčenie bolo zrušené, tak začal znovu a vyštudoval pedagogickú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Dnes ho tisíce Serečanov poznajú ako učiteľa, ktorý učil na gymnáziu, učňovskej škole v Galante, hutníckej škole pri Nikolovej hute v Seredi, ktorá mala sídlo v Kaštieli. Najdlhšie ale učil na základných školách, a hlavne na základnej škole Komenského v Seredi. Učiteľom je a bol teda takmer 40 rokov. Dámy a páni, dnes vítam v štúdiu Seredi Online Reporter 24 pána magistra Viliama Karmažína. Vilko, ďakujem, že si prijal našu pozvánku predstaviť ťa ako osobnosť minimálne nášho regiónu, ale dovolím si povedať, že po tom, čo všetko si v živote dokázal, si veľmi dobrým reprezentantom Slovenskej republiky. Povedz mi, v tomto roku v septembri oslaví už 95. narodeniny. Ako to robíš? Ako každý iný človek. Ráno sa zobudím a mám fajrond. Stále si aktívny, dokonca aj dnes po skončení tohto nahrávania v našom štúdiu sa presunieš do Šintavského kostola, kde hráš na orgáne už 10 rokov a ideš hrať a spievať. Áno, odbavujem tam vlastne veľkonočné sviatky a všetky tieto cirkevné regule, ktoré sa tam ako spievajú. Úmyselne som taký ten stručný, v tom prípade naozaj veľmi stručný životopis prečítal na začiatku, aby sme mohli hovoriť o tom najdôležitejšom, čo si v živote robil, a to je hudba. Venoval si sa hudbe, učil si žiakov hudobnú výchovu a založil si, alebo teda dlhoročne si dirigoval spevácky zbor Zvon. Povedz nám niečo o tomto svojom neskutočnom záujme, celoživotnom. No ja som to prakticky začal tu v Seredi robiť, keď sme sa presťahovali z Leopoldova, lebo naša rodina pôvodne bývala v Leopoldove v Trestnici, kde sme sa všetci štyria bratia aj narodili. Môj otec totiž tam voľakedy robil vrchného dozorcu vo väznici a v 39. išiel do dôchodku a my sme sa potom v 39. presťahovali do Seredi, kde teda som najprv začal ako spevák chodiť do speváckého zboru ešte za dirigovania pána dirigenta doktora Fischera, ktorý tento súbor v 1925. v Seredi založil. A viedol ho asi 13 rokov, potom v 1942. roku bol menovaný inšpektorom hudby, tak odišiel do Bratislavy a ja som po ňom vlastne prevzal dirigovanie tohoto spevokolu, ktorý už teraz oslavoval v 2005. odbavoval 90. výročie prakticky. A ja som tento súbor v Seredi dirigoval 70 rokov a celkové moje dirigovanie od roku 1936 je 76 rokov. Celá moja kariéra dirigovania trvala 76 rokov. A na základe toho ma potom zapísali aj do Guinnessovej knihy rekordov. To som chcel práve povedať, že si zapísaný ako jeden z mála Slovákov v Guinnessovej knihe rekordov, pretože 76 rokov dirigovania jedného človeka vo svojom živote, to je úplne neskutočné. To je, povedzme si na rovinu, to je vek, ktorého sa málo kto nedožije. Ja som prakticky tohoto pána, jak sa hovorí, že vystriedal v tom dirigovaní ako najstarší dirigent na svete.
Takže si najstarším dirigentom na svete. Na svete, áno. Tento pán Španiel, ktorý sa volá Juan Carlos Queralt, ten mal uznávanú ako kariéru 70 rokov a ja ešte o 6 rokov mám viacej. Už myslím si, že tento rekord dlho nikto neprekoná, čo je úplne, úplne úžasné. A si obyvateľom mesta Sereď, ktorému robíš dobré meno, si Slovákom, ktorému, na krajiny, ktorej robíš výborné meno. Vilko, ty ale nielenže si bol dobrým učiteľom, ale aj si hodne cestoval. Ty už v podstate v období druhej svetovej vojny si cestoval. Ja si spomínam na takú múdrosť nám, takým malým žiakom na základnej škole, na tom prvom stupni si ju odovzdal. Ja som si teda aspoň toto veľmi dobre zapamätal. Si nám povedal, že cestujte, koľko môžete, pretože akákoľvek krátka cesta vás naučí viacej ako akákoľvek hrubá kniha. Trváš na tom? No to je pravda. Preto aj ja som teda prešiel 32 štátov v Európe, bol som aj v Ázii, čiže prakticky som mnohé mestá navštívil, aj ako súkromne, aj mnohé mestá so zborom. Lebo sme spievali, s môjim zborom sme spievali v Rakúsku, v Taliansku, v Rumunsku, v Polsku, v Maďarsku, v Česku. A dokonca sme spievali aj na audiencii u Svätého Otca vo Vatikáne. Úžasné. Potvrdzujem, cestovanie naozaj dáva človeku veľmi široký rozhľad a snažíme sa držať sa tej tvojej rady a cestujeme, koľko môžeme. To je najlepšia škola. Cestovanie je najlepšia škola. Tak, tak. Ako si spomínaš na tie časy, keď si učil na základnej škole Komenského? No tam som... Ty učil si aj mňa, tak ja si na to spomínam veľmi dobre, napriek tomu, že už je to nejaký ten rok. No veľmi veľa žiakov si pamätám, takých, čo skončili, dokonca išli aj na vysoké školy a je ich veľa z nich, je inžinierov alebo aj lekárov, lebo ja okrem hudby som učil poväčšine matematiku. Mnohí sa ma pýtajú, že jak je to možné, že aj keď som si vybral na pedagogickej škole túto kombináciu, že čo má muzika spoločné s hudbou. A ja som vždy tvrdil, že veľmi veľa, lebo v muzike je tiež veľmi veľa matematiky. To by potvrdili istotne každý skladateľ. Máš trošku prehľad, ako sa zmenilo učiteľské povolanie od doby, kedy si ty učil, k dnešnej dobe? No to neviem zatiaľ posúdiť, lebo v poslednom čase, keď som tam bol na škole, tak videl som, že žiaci v súčasnej dobe sú príliš nedisciplinovaní, veľmi veľa si dovolujú a učiteľ sa ani neodváži nejako zakročiť, pretože má hneď rodičov na krku. A podľa teba je to správne? No podľa mňa to není správne. Predsa len učiteľ, ten nie len, že učí, ale aj vychováva. A mal by teda trošičku ostrejšie, jak i na tých žiakov vystúpiť aj. Niekedy na dedine meste bol učiteľ, farár, lekár, taká autorita. Nemáš pocit, že sa to stráca, že tento učiteľské povolanie niekde odchádza? No, kedy si to tak bolo. Aj na dedine sa vždy hovorilo, že farár a organista a učiteľ, po prípade ešte veliteľ žandárskej stanice, že to bola trojica, ktorá vždy spolu, jak sa hovorí, na každej dedine fungovala a udávala smer. Na dôchodku si už naozaj veľmi dlhú dobu. Čomu sa takto venuješ počas dňa, počas toho dlhého voľného času? No tak v súčasnej dobe, keď stanem hore a nemám nejakú inakšiu robotu, tak mám tri miesta prakticky v byte. Jedno miesto je za televízorom, druhé miesto je za klavírom alebo za orgánom, lebo ja mám doma v byte aj orgán. A tretie miesto je za počítačom. Lebo v minulosti, keď som pravda robieval niečo so zborom a potrebovali sme robiť partitúry, tak všetko som robil vlastne ručne.
všetky partitúry som musel ručne napísať a potom sme to museli rozmnožovať pre jednotlivých spevákov. No v súčasnej dobe mám taký program, že prakticky všetky partitúry už vytlačím na počítači. Takže počítač teda využívaš v svojej práci aj v 98. veku, 95. rokov. Myslím si, že to je dostatočná motivácia pre ďaleko mladších ľudí, ktorí hovoria, že už sú starí na to, aby sa naučili robiť s počítačom. Pán Karmažín dokonca aj na internete sa hravo pohybuje v 95. rokoch. Nerobí.